Zdravím všetkých, vitajte v tutoriáli LaTeX. V tomto videu sa pozrieme na to, ako vytvoriť jednoduchý LaTeX zdrojak, ako z neho vygenerujeme dokument a potom sa pozrieme na to, ako definujeme štruktúru dokumentu v LaTeX. Ako sme už povedali v minulom videu, LaTeX je nástroj na tvorbu dokumentov, v ktorom vytvárame dokumenty spôsobom, že ich definujeme akýmsi zdrojovým kódom a ten následne LaTeX ako program preklopí na pekný čitateľný dokument. Nie, že by teda ten zdrojový kód nebol tiež čitateľný, ale vieme, čo máme na mysli. Minimálny príklad, ktorý je nutný, aby sme vôbec čokoľvek mohli v LaTeX robiť, alebo minimálny kód, ktorý je potrebný, sa skladá z troch príkazov. Prvým príkazom je document class. Druhým príkazom je begin document. A tretím je end document. Príkaz document class definuje, akého typu má byť dokument, čo musíme definovať jeho argumentom, napríklad article. Samozrejme sú to aj nejaké, existujú aj nejaké alternatívy. Môžeme použiť napríklad book, report, slides. Prípadne existujú aj ďalšie typy, ktoré vieme získať, ak prilinkujeme nejakú knižnicu. Respektíve, ak použijeme nejaký špeciálny štýl, ktorý nám niekto pripravil. Príkazy, ako sme si už mohli všimnúť, v LaTeXu označujeme spätným lomítkom, čokoľvek, akékoľvek slovo neprerušené, ktoré má pred sebou spätné lomítko, je príkaz. Samozrejme je otázka, že či to je platný príkaz. Príkazov je strašne veľa, je dokonca možnosť si definovať aj vlastné. My v tomto tutoriáli budeme pracovať len s tými, ktoré sú také bežnejšie. Čiže príkaz spätné lomítko, príkaz môže mať argumenty, teda nejaké parametre, môžu byť povinné alebo nepovinné. Povinné parametre sa uzatvárajú do kučeravých zátvoriek, nepovinné parametre do hranatých. V prípade document class tých nepovinných parametrov môže byť veľa. Nemusíme ich vyplniť všetky, povinné samozrejme musíme vyplniť všetky vždy. Takým nepovinným parametrom je napríklad veľkosť písma, čiže to môžem napísať napríklad takto, že 12 pt, to pt znamená jednotky, predstavte si to ako pixely. Takisto sa dajú použiť centimetre, zrejme tuším aj inče, neviem, či ešte niečo ďalšie. Okrem toho existuje aj iný argument, že aký papier sa má použiť, môžeme napríklad dať, že A4 paper. To, čo sa nachádza medzi príkazom document class a príkazom begin document, ktorý, ako už sám napovedá, naznačuje, kde dokument začína, sa nazýva hlavička alebo preambula. To, čo sa nachádza vo vnútri begin document a end document, je telo dokumentu. Všimnite si, toto percento znamená komentár. Kdekoľvek dáte komentár, od toho momentu to bude potom LaTeX ignorovať. Budem tieto komentáre priebežne písať, tak aby to bolo zrozumiteľné. Mimochodom, všetky príklady, ktoré v tomto tutoriáli vytvoríme, respektíve možno aj nejaké ďalšie, nájdete potom na webe zbalené a budú teda hojne okomentované, aby sa dali čítať aj, povedzme, bez pozerania takéhoto videa. Dobre, toto je minimálny
príklad, keby som to uložil a nechal spracovať, tak už toho bude nejaký výsledok, samozrejme prázdny. A to, čo som teraz spravil, je, že som v prostredí, toto konkrétne sa volá Technic Center, nechal vygenerovať dokument z aktuálneho, z aktuálne otvoreného zdrojového súboru. Výstupy toho, čo LaTeX robí, sa zobrazujú tuto dole v tejto konzole. Nie je veľmi dôležité vedieť, čo všetko sa tam deje. Podstatné je, ak je tu nula chýb na konci a nula nejakých varovaní, v princípe môžeme byť väčšinou spokojní. Skontrolovať si to môžeme tak, že sa pozrieme do priečinka, ktorom sa nachádza súbor, s ktorým pracujeme. Tento súbor From Scratch Text je ten zdrojový, ten tu bol pôvodne sám. Tieto všetky ostatné súbory sa doplnili, keď sme ho nechali vygenerovať. Môžeme to skúsiť ešte raz, aby ste mi verili. Vidíme, s tým, že výstup, ktorý by sme si mohli pozrieť, tu ešte nie je žiadny, práve preto, že ten dokument je prázdny, čiže poďme sem dať aspoň niečo. Typické programátorské Hello World. Skúsme znova. No a už tu máme nejaké PDF-ko, keď ho otvoríme, vidíme dokument inak prázdny s textom Hello World. Stlačením tu na tohto tlačidla Build Current File, čo sa v skutočnosti stalo je, že sa zavolal program PDF Text, ktorý dokáže priamo z textového súboru vygenerovať PDF-ko. Sú samozrejme aj iné alternatívy. LaTeX funguje, pôvodný LaTeX funguje generovaním do formátu DVI. Z neho sa samozrejme dá dostať do PDF-ka cez rôzne nástroje, s LaTeXom tiež nejaké chodia, ale to, čo sa väčšinou, viete generovať aj do PostScriptu, ale to, čo sa väčšinou používa, je naozaj z LaTeXu, teda z toho text súboru, z toho zdrojaku rovno do PDF, čiže my pri tomto pre jednoduchosť zostaneme. Na to, aby ste vôbec mohli niečo také, ako som ja tu teraz spravil, spustiť, potrebujete mať nainštalované takéto prostredie, samozrejme, ale čo je dôležitejšie, potrebujete mať nainštalovanú LaTeX distribúciu, ktorá, čo je pomerne veľká vec, veľký kus softveru, ktorý podľa toho, aký máte operačný systém, si musíte stiahnuť a nainštalovať. Podrobnosti k tomuto nájdete neurekom, stačí vygoogliť, ako nainštalovať LaTeX. Týmto som nechcel tento tutoriál veľmi zaťažovať. Dobre, poďme sa teraz pozrieť, čo sa s týmto dokumentom dá ďalej robiť, alebo ako sa dá rozširovať. Čo typicky chcete robiť, je napísať nejaký obsah sem, namiesto tohto. Skúsme teraz len pre jednoduchosť sem doplniť niečo ďalšie. Nejaké ďalšie odstavce. Dal som sem iba nejaké lorem ipsum. Čiže nejak viac textu rozloženého do odstavcov. To, že je niečo odstavec, v LaTeXu označujeme tým, že medzi tým a ďalším odstavcom vynecháme riadok. Ten riadok musí byť úplne prázdny. To znamená, ak sem dáme medzeru, hej, alebo sem dáme nejaký iný znak, tak sa to nebude považovať za prázdny riadok. Zároveň tých riadkov môže byť prázdnych viac kľudne, hej, to je v poriadku, počíta sa ako jeden. Ak tam ten prázdny riadok nedáme, najmä tomu túto by som ho nedal, tak sú to akože dva odstavce podľa toho, že tuto je nejaký koniec riadku, hej, tu nie je to proste táto situácia.
Avšak LaTeXu to je jedno. LaTeX tam proste potrebuje ten prázdny riadok. Čiže aj keď to mám, dajme tomu takto rozhádzané, tak stále je to jeden odstavec, toto celé. LaTeX považuje za jeden odstavec, s tým, že namiesto toho, kde sú entery, tak tam, tam on dá medzery. Čiže keby som toto dal pregenerovať, tak vidíme, že v prvom odstavci, čo je toto, ten Hello World je súčasťou toho prvého odstavca, tak ako sme predpokladali, a ďalšie odstavce sú potom už pekne pooddeľované. Čiže toľko k odstavcom. Ak chceme v LaTeXu napriek tomu v rámci jedného odstavca natvrdo dať nový riadok, môžeme to spraviť. Spravíme to dvoma takýmito backslashmi. Čiže backslash, backslash je pre LaTeX nový riadok. Nie je to vec, ktorú by som veľmi doporučoval používať. V skutočnosti to človek používa len veľmi zriedkavo a mal by nechať LaTeX pracovať bez toho. A teraz som to dal pregenerovať a hneď vidím, že sa nejaké chyby objavili. Aha, jasné. Nezavrel som to PDF-ko, do ktorého sa to generuje, čiže to treba vždy zavrieť, keď chcete generovať, alebo keď to chcete spúšťať. Teraz už je to v poriadku, čiže môžeme sa ísť pozrieť. Vidíme Hello World v jednom riadku, v ďalšom riadku. Stále je to jeden odstavec, to poznáme podľa toho, že to nie je odsadené, tuto. Presne tak, ako sme to tu definovali. No ale samozrejme, takéto umelé zlomy, jednak ich treba robiť ručne. A druhá vec, nemajú tam čo hľadať. Nie je dôvod, aby sme ich tam mali. Čiže toto je len malá ochutnávka toho, ako LaTeX nás neustále tlačí do toho, aby sme dodržiavali nejaké typografické konvencie, teda konvencie ohľadom správneho formatovania textu. A viac menej sa musíme dosť snažiť, aby sme ich nejako porušili. Dobre, čiže takto nejako fungujú odstavce v LaTeXu. Keby sme chceli teraz tento dokument nejako štrukturovať, teda dať, rozdeliť ho do nejakých podkapitol, tým kapitolom dať mena, tak je to pomerne jednoduché. Štruktúra dokumentu sa určuje takisto príkazmi. Ak chcete niekde začať napríklad novú sekciu, teda nejakú časť textu, napíšete proste section a do nej dáte jej názov. Tuto povedzme začneme druhú sekciu. Skúsime, čo to spraví. OK, opäť som nezavrel PDF-ko. Vidíme, tak ako som to tam definoval, tak sú tie sekcie vytvorené. Vidíme, že sa už aj automaticky číslujú. V prípade, že chcem robiť nejaké podsekcie, takisto sa to dá. Definujem subsection. Pustíme. Vidíme 1.2 aj nadpis. Môžem použiť dokonca aj subsection. Generovať. Vidíme, že aj tá dostane číselko a máme ju tu. A mimochodom, 3 úrovne členenia, to už je dosť veľa. To, no,
dokumenty, ktoré by, nedaj Bože, potrebovali viacej tých úrovní, nie sú veľmi obvyklé, väčšinou sú veľmi dlhé, takže ak máte nutkanie ísť ešte hlbšie, aj to sa dá, ale naozaj by ste sa skôr mali zháčiť, či to naozaj potrebujete. Sekcia, alebo teda section, je najvyšší level, najvyššia úroveň, ktorá je prípustná v type dokumentu article, ktorý sa predpokladá, že je krátky. V prípade, že by sme mali knihu, book alebo report, tak tam existuje ešte nad sekciou existuje chapter. Ktorý, keby som to teraz skúsil, akože aj skúsim, vyvolá chybu. Tuto si môžem pozrieť. Undefined control sequence, to je taká typická chyba v LaTeXu, keď nerozpoznal príkaz, nerozpoznal tento príkaz chapter. Nerozpoznal ho preto, že som práve použil iba article, musím sem dať report. Teraz keď to uložím a spustím, tak už tam tá chyba nebude, pretože sme použili správny typ dokumentu. Teraz vidím, že áno, je tam vygenerovaný aj ten nadpis kapitoly. Kapitoly, keďže to sa už jedná o veľké dokumenty, sú také, by som povedal, rozšafnejšie, čo sa týka priestoru, aj tie definície. V knihách sa to typicky takto označuje, že sa najskôr povie to slovo, že chapter, potom sa dá názov tej kapitoly, potom samozrejme idú sekcie, ktoré sa číslujú už od názvu kapitoly, čiže 1.1.1.2. Tuto sme na subsekcii a toto tu je tá subsubsekcia, ktorá už v tomto prípade číslovanie nemá, nakoľko naozaj 4 úrovne už sú dosť hlboko, ani v tom obsahu prípadnom by to nevyzeralo už dobre, čiže tuto už LaTeX by default nedáva čísla, ale samozrejme aj my ho môžeme neskôr donútiť ich tam dávať. V prípade, že si neželáme, aby niektorá z kapitol alebo sekcií mala nejaké číslo, aj to vieme spraviť, robí sa to takým spôsobom, že za názov toho príkazu sa dá hviezdička, čiže ja napríklad túto sekciu nechcem, aby bola číslovaná, ale chcem ju v tom dokumente, tak si ju označím takýmto spôsobom hviezdičkou. A nechám to pregenerovať. A vidím, že kapitola má stále svoje číslo, aj tie ďalšie sekcie majú ďalej svoje číslo. Táto sekcia však číslo nemá a číslovanie potom začína až tuto ďalej. OK, čiže to by bolo, čo sa týka základnej štruktúry súboru a toho, ako sa dá v LaTeXu členiť dokument.